Hej, zdravím dámy a páni. Vítajte pri zbrusu novej sérii, ktorú som nazval Toto podporujem. A nazval som ju tak preto, lebo v tejto sérii budeme hrať rolu podpory, čiže supportu, ale s netradičnými šampiónmi. Konkrétne v našom prvom dieli to bude Klet Support. Hrám ho preto, lebo mi padol z Hextechu a povedal som si, že treba to využiť, všakže. A skôr než začne hra, tak mám tu pre vás ešte jednu vec. Ak sa vám toto video bude páčiť a budete chcieť vidieť nejaké ďalšie netradičné supporty, tak napíšte mi do komentárov, že čo by to malo byť. A ja sa pokúsim na to vymyslieť nejaký dobrý build a stratégiu. Akurát, že tá postavička musí spĺňať dve pravidlá. Prvé, nesmie sa to bežne hrávať ako support, čiže žiadna Annie, Morgana, Lux, Karma, Zyra a podobné veci. A druhá vec, že musí to mať prirodzene v kite zabudované aspoň nejaké CC. Či už je to slow, knock-up, nejaký displacement, nejaký hack, alebo čo ja viem, čo tu ešte existuje, stun, root, slow, ako som povedal, to je úplne jedno. Ale musí to mať prirodzene vo svojom kite, ako napríklad Kled, ktorý má v podstate stun a slow na kvečku, ak sa to tak dá nazvať, alebo teda skôr taký ten root, a takisto aj má knock-up na ulte. No, čo je zámerom tohto dielu? V podstate len sa zabaviť, zahrať si niečo nové, vyskúšať niečo netradičné. Trošku som mal problém, napríklad toto video nahrávam už na druhý krát, pretože hru predtým, čo som sa snažil nahrať, tak ľudia si mysleli, že trolím. Tak najprv ADC si piklo Leonu a potom sme prehrali. A druhýkrát zase si môj Draven myslel, že trolím, tak náš top laner, ktorý zúfalo chcel ísť hrať support, si pikol Thresha, chcel ísť na bot a potom celkovo z toho boli problémy, takže tieto videá nie sú až také ružové, ako sa môžu zdať. Takže ani som pre istotu nikdy neintent pikoval Kleda ako support, pretože by mi ho buď zabanovali, alebo ma poslali do prdele. Ale inak, z tých pár hier, čo som hral, bola to celkom sranda a pozrieme sa, ako nám to vyjde práve v tejto hre. Pretože idem to komentovať zároveň po prihraní, takže bude to určite veľká zábava. No, začíname klasicky s kvéčkom, pretože je to dobré na pouk a v low elo sa mi s tým párkrát podarilo odpaliť flash hneď asi v prvej minúte. No, tentokrát hráme proti Lulu a Varusovi, čo sa mi veľmi nepáči, pretože Lulu je strašne otravná, má strašne veľa healu, shieldov, spomalení, má to premenenie a všetko možné, takže nič moc. Ale inak, myslím si, že keď prežijeme a nenafídeme early game, nemuselo by to byť zlé. Uvidíme ešte, čo spraví naša Kalista, či niečo zahrá. Build, masteries, runy, všetko máte v popisku vo videu, ak by to náhodou niekoho zaujímalo a chcel si to vyskúšať. Ja osobne ho staviam ako full tank, maximálne ak sa nám darí, tak si kúpim Sterax Gauge. A viac menej hrám to len s tým, že mojou úlohou je vytankovať čo najviac damage'u, nezomrieť a vyžierať skillshoty za mojich skvíšikov a robiť fakt prednú linku a byť otravný vďaka tým knock-upom a spomaleniam, ktoré tam má, prípadne dobre zaultiť a vyhrať na tým teamfight. Neviem, či je to tým, že hrávam len normálky, ale celkom mám dobrý win rate, čo je až divné. A asi idem robiť remake. Nepripojila sa popy. Ježišmária. Šajt. Aha, tak nebude z toho remake. Výborné, okej. Dobre. Toto je to, o čom som hovoril. A vidíte to? Keby sme boli začali skôr, tak sme z toho mohli odpaliť aj flash. Nevadí. Problém je, že Kled nerobí veľký damage so svojimi abilitami. Takže v podstate nedá sa veľmi ani harasovať, ani pokovať, ani nič, keď ste s ním na linke. Čiže early game, pokiaľ nemôžete iniciovať a pokiaľ to skončí tak ako teraz, že zatlačíte nepriateľa pod linku, tak teda pod vežu, tak veľmi ale my naozaj nemáme šancu niečo s tým spraviť. Čo tu mám zeka? No. Risknem to s tým, že asi sem nepríde. Okej. Okay.
išlo. Oh, Kalista, čo robíš? OK. toto nešlo presne podľa plánu, nevadí. Možno na budúce. Keď som podarilo aspoň to tu lazitnúť. Ó, výborne. Výhoda je, že nemáte manu. Tým pádom môžete pokovať úplne zadarmo a bez problémov. Á, táto si čo myslí? Juuu! Že vy, že... Nie, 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 klet, ty svinia. Či Skarl, či čo si to dať? Tesne. Aj, aj, ale skoro to tam bolo, vážený. Vidíte ten potenciál. Problém je, že potrebujete fakt byť full all in na to, aby to fungovalo. Škoda. Ale dobre, Lulu je blbá, takže teoreticky by to mohol byť easy kill, keď si dám trošku pozor. A prestanem feediť Varusa. 2-0. Nevadí. Ako som vravel, nemáme manu, takže môžeme v podstate polkovať úplne zadarmo. Aj keď, ako som vravel, ten polk nestojí za veľa. Aha, Lulu tu nie je. Á, je tu? Tá je blbá. Asi chce zomrieť. Okay. Viac menej, stačí nám počkať si na nabitie dvojitého Včka, ktoré v poslednej dobe začína maxovať. Pretože to dáva celkom dobrý damage. Mám chuť iniciovať. Keď nám kleda, mám chuť iniciovať. Fakt, to je postava, ktorá skrátka ide all in, má uprdele všetkých a všetko a... tak to potom aj dopadne. Problém je, že Kalista nemá healthy. Ale Varus ešte nebol nakupovať. Šajt. Posralím sa raz. Nevadí. Dobre, tak je na tope. Takže môžeme si dovoliť tlačiť. Radšej to aj napíšeme. Zack top. Dobre, dobre. Lulu nemá manu. To začína veľmi dobre. A ja to serem. Poď, skap ty svinia, skap, zdochni, no tak, Ečko. Juhuhu. Aha, ona mala heal celý ten čas. Čo viac môžeme chcieť, priatelia? Ja odchádzam, sú povinnosť, ako super som si splnil, dal som si kill. Odpalil som flash. Zarobil som si na ten kameň. Zříci krámen, ako to volajú v českej verzii. Uj. OK, popie na bote. Mohli by sme teoreticky... Ten drak by sa mi celkom zišiel, pretože... Kled je strašne pomalý. 380 movement speed a to už mám aj topánky, prosím pekne. Takže nič moc. Našťastie, keďže nemám manu, môžete sa Ečkom dostať veľmi rýchlo na... linku. Aha, už tam sedí. Špína! Už tam sedí a čaká. O, Kalista ide domov? OK. Takže nemám čo robiť na bote? Alebo to len... Aha, tak nie. OK. Help, help, help. Á, do rytí, keby Kalista nespala. Nie, čo už. Šajt. To sme v prdeli. To som mŕtvý. Prosím, prosím, prosím. Nie, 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 nie. A ešte. Táto hra sa mi začína páčiť. Čo si dáme? Toto si dáme.
A to si dáme, akože nemám si čo iné kúpiť, bohužiaľ. Ďalej. Nejak tak som tušil, že keď si chlapec spikol Kalistu, že to dopadne zle, pretože momentálne Kalistu nikto nehrá, pretože je to absolútny odpad. A pikujú si ju len presne takýto hráči, čo idú 0-2 a potom píšu, že FF15 a takéto sračky. Ale nevadí. Asi som mohol dať jeden bod ešte do Ečka, lebo je to dobrá iniciácia. Ale to má čas. Všetko má svoj čas, priatelia. Jedno, druhé, všetko je zavardené. Chýba na botlane. Možno by som mohol začať trošku roamovať. Nech sa Kalista do farmy, do XP a podobne. Výborne, výborne, to by sme teoreticky mohli dať trochu damage do tej veže. Uvidíme, čo to povie. Škoda, že sa nemám nabité dvojité večko, to by už... Aha, boom, boom, boom. Znič ho. Fuck, on je nažraný. Kurva. Ešte, že mám flúš. Kalista sa teraz ide zabiť, pretože... Prečo nie? A niečo mi hovorí, že to nestíham. Poďme preč. A máš ty svíňa. OK, práve sme prišli o väžu. Good job, Kalista, good job. Gratulujem. Takto, a chcelo by to... Toto. Teoreticky, čo tu máme proti sebe? Majú dosť veľa slov a hovadín, takže asi pôjdeme na Mercury Threads, pre istotu. Trochu by sa nám hodila pomoc od Poopy, ktorá je 0-1. Takže aj v prdeli, ale teoreticky, ak by nám to vyšlo, mohol by byť z toho aspoň drak zadarmo. Nie, prosím, 0-1 popy, nechoď tam. Drak. Dobre, popy sem ide, teoreticky sme to mohli zvládnuť. Je to tu len rýchlo. Aha. Poď sem, ty svine. Preč, nie, hej, okej. Okej. Prečo nie? To beriem. To určite beriem, takéto veci zadarmo. Okej, Zak, chod si pekne zobrať oné svoje blúčko a draka nám nechaj na pokoj. Necháva blúčko pre oného, pre Chuzíra. Ó, ten je tak mŕtvý! Keby nemal tú svoju priposranú, ono... Čo sa deje? Ó! Wow, ten Zack flashol, No, a že vraj klet support nefunguje. Ten ty zmrt. Nikto? Nie? OK, tak potom sa ospravedlňujem Azirovi a odchádzam preč. Oh, mám asist. Idem si, za odmenu si zaslúžim ísť pofarmiť midlane. Určite to všetci uznajú. No, pozrite sa na to, to by bola škoda prísť za všetky tie šťavnaté experiencie. Fuck. Lazy to ani stojí za hovno, keď hráte full tank leda. Čo sa mi páči, že kvečko prechádza miniomy. Ale... Fuck off.
Chodte to sa niekto chytiť. Á, už je tu, výborne. Ako som vravel, je fakt dobré, že to prechádza minionmi. To je jeho kvéčko. A tým pádom sa nemôžu za nimi ani skrývať vaši protihráči. Úha. Da fuk. Kde je pomôž? Ja tam už idem tiež. Trochu sa bojím o tú Kalistu. Ale keďže Fiora sa nám myhla na mide. Nie, Maokai, mal som zničiť tú onu. Oh, krásne, máme onu. Máme assist, máme väžu na tope. Tak sa mi to páči táto hra. Kurva, čo bolo toto? Ups. Už je tu aj táto svinia malá. OK. Žijeme a to je hlavné, pretože chceme dokázať, že klet support funguje. Nemôžeme nafídiť. Neviem, mám taký pocit, že by som celkom aj mohol ísť na ten Sterax Gage. Bude aspoň trošku damage-u. Nemyslíte vážne, že ja si nedám ani last hit. O, aspoň niečo, výborné. Asi by som mal ísť pomôcť na top lane, ale serem na nich. Nech si robia čo chcú. Ja potrebujem itemy. Ja som support klad. Tak. Aha, počkajte, my si môžeme ešte väžu dať. Shit. Ok, ideme preč. Skúšal som kedysi maxovať kvéčko, ale ten damage je trapný a itemy mi tiež nepomáhajú, pretože všetko scaluje z AD. Takže to je nič moc a skúsme ten sterak. Teda. Problém je v tom, že Starak už staviam dosť neskoro, keďže on sa stakuje. Nope. Však vyhrávame, ty retard. A teda neviem, či som to urobil správne, ale chcem mať trošku damage-u, keď už do nich musím skákať. Aha, pozrite sa na to. Oh, chudák si myslel, že o ňom nevieme. Chuj. Nič, okej. Ooooo! Tu ultu nikto nevidel. Ja som čakal, že už sa pohne. Okej, nechcem to tankovať. Dobre, zničíme si väžu. Easy peasy, vážený. Ja ju mám! Dáme Ignite, aby nám neušiel. Parádička. Veža gratis. Pretože Fidora, ak sa priblíži, zomre. OK, tento srandy staví na to. Dajte mi kill! Oh! Teraz zomriem, ale to nevadí, pretože mám kill. A práve sme kvôli tomu prišli možno od draka, ak nie sú úplne retardovaní enemy, čo sa uvidí za chvíľu. Na to nám chýba ešte pár koňúr, to by som teoreticky mohol aj našetriť. No, máme up veľmi dôležitého draka, takže Pulsím vás. Dobre, práve sme prišli od draka. Práve sme prišli od draka. Úha. Ale nevadí. Už sa tam valím.
Kavaléria je na ceste. Netreba robiť paniku. Prosím, všetci sa uklednite. No, ešte teoreticky toho draka aj dáme. Ahoj. Tak, presne tak, pál do prdele. Dúfam, že sa nás sa nedosere na nejaký drive-by smite. Sa ešte uvidí. Trošku sa bojím toho botlane-u. Ale našťastie sú príliš zaujatí niečím absolútne iným. Napríklad zomieranie. Ja som to vedel, ja som to kurva vedel. Lul. No dobre, prišli sme od draka, ale aspoň máme to tam, čo už. Funguje to aj na tohto? Nie. To funguje len na veľké monštra? Nie, čo už. Toto bola moja chyba, kebyže som bol toto tu zavardil, mohol som ho vidieť a dať mu kvečko a zrušiť mu skok. No, ale budeme sa hrať, že to akože nie je pravda. Potrebujeme už začať stavať aj trošku tank itemy. Výhoda je, že s Cloud Supportom môžete sedieť na Jarum's Fist, pretože už si to stakujete tak či tak. Takže už je to OK. Jediný problém je, že musíte si zabíjať miniony, čo práve ladí aj s tým našim itemom, ktorý máme. Pretože to mám isté one v podstate. Kurva. Už sa tam traja. Ešte nie spravím. Fuck! Ja som chcel akurát zautiť do rybky. Ten Zack. Ja som zabudol, že Zack dokáže robiť tieto veci. To má poser. Nice. No. Tu a tu. Poppy, nie, Poppy zomrieš. Nie, Poppy zomrieš. Ale dobre, ono... Výhoda je aspoň v tom, že Poppy si sa nafídila, ale ona je hodná asi tak 5 goldov. A vďaka tomu prežila Kalista, pretože Azir sa ulakomil na Poppy, ktorá robí 0 damage a celkovo je zbytočná v tejto hre. A navyše nemá ani kus Magic Resistu, čiže Azir by ju zabil aj tak. Ale sústredil sa na ňu, chcel easy kill, vylepšiť si KDA a tým pádom sa vysral na Kalistu, ktorá ho zabila. Easy! Easy! Už tam idem, už tam idem. To som posral, ale čo už. Do nej! Oh, shite. Práve som zomrel. Idem preč. See ya, nerds. Tak. Keby tam neprišla tá špina malá, Lulu 1, aj by to bolo OK. Nie? Nič? OK, nič? Či čo si to... OK, tak sa... tak spí. Nejak tak som tušil, že ten Maokai... Bože, Maokai, Malphite nepríde. Čo už, aj to sa stáva, priateľia. Chcel by to chytiť toto. Výborne. Čo má enemy? AD. Nič. AP, AD. Nič. OK. Ideme asi na ten midline trošku zahrať sa Aram. Pretože Poppy chce robiť biznis. Poppy sa s tým skárka nesere. A očividne ani mňauk. Bože, prečo volám Maokai? Ja som asi úplne zretardovateľ, alebo začal. Toto nie na
nedopadne dobre, toto nedopadne dobre. Šaj. Toto je najhoršie na Cloudovi, že keď vám skončí Skaru, tak ste v podstate v prdeli, pretože nemáte ani healthy, pretože väčšina healthov patrí Skarlovi. Lulec! Akurát, že už nechcem znova skapať. Okay. Ale ja tam nejdem, nemám healthy. Nemám healthy, fakt nemám, sorry. Heal nemá. Viete čo, ja to serem. Skrátka je to Maokai. Sorry, ale je to Maokai. Ja fakt neviem, čo to so mnou dnes je. Asi som nadšený z toho Kleda. Ale fakt, je to Maokai skrátka. A ticho. A tak vôbec. Žite s tým. Skrátka, zmierte sa s tým. Fakt. Ako keď máte retardovaného bratranca alebo sestrenicu. Skrátka, s tým sa treba zmieriť a občas to prežiť. Na tom rodinnom stretnutí. Ja idem botlane. Za 40 sekúnd drak, ktorého potrebujeme. A púpi je zase v prdeli. Tam asi nemá zmysel ani chodiť. Hilfe. Niekto. Ó, najsú. To piče, ja furt zomriem. Škoda. Sme sa rozdelili príliš a tá Kalista toho veľa nestihla spraviť. Prosím, nechoď. Prosím, len tam nechoď. Wow, tá potrebné. Lulu je retardovanejšia, ako som si myslel, ale nevadí. Oh, wow, ten Vega začína mať damage. Čo mu je síce na hovno v takejto situácii, ale OK. Chvíľu to vyzeralo, že máme šancu, priateľa. Problém je, že oni majú lepšiu late game kompozíciu. A teraz si idú zobrať ešte draka, ktorý sa im bude veľmi hodiť. Uvidíme, čo to povie. Keďže Kalista použila svoj... Ony. Bolo by to úplne super. Sice pekné, ale nič z toho. Aspoň skontrolujeme Vardy. OK, jedno dáme sem. Skúsime... Ó, parádička. Vinions. Vinionov máme radi. Tak, takisto ako prokovanie. Oh wow, aj táto vieža je skoro dead metal. Lulec. Ona mi to síce vykryla. Oh, kpopy, nádherné, nádherné. Oh, kurva, som mŕtvy, som mŕtvy. To sa nechal, on sa až príliš na to sústredil. Oh, nie, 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 Kalista, nie, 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 nie. Toto bola naša chyba. Stáva sa. Potrebujem Magic Resist, pretože... Ma zabil Magic Resist, teda... AP damage. Či nerobia náhodou Burona. Ideme to očakovať. Dúfam, že nezdochnem. Aha. Tak nie. To by im išiel pomôcť. Skúsim ho len odstrániť. A kurva, už je tu zase ten Buzerant. Šajt! Danke schön, Kalista. Danke schön. Ľúbim ťa. Fiuf! Teda to bolo všetko calculated, to som chcel povedať. Akurát, že už je late game a Azir je... Azir late game.
nehráme koordinovane, to je ten problém. Ja by som si to vždycky mohol postaviť niečo na Magic Resist. No, asi to bude Abyssalka nová. Toto je ten problém, oni nevedia sa vrátiť, skrátka, keď si dali ten prvý kill, tak mali ísť do prdele odtiaľto. Teraz úplne zbytočne zdochli a budú. Minútu sú mŕtvi. A my máme problém. Hehehe, utekaj svinia. No to sa dalo čakať, keď si idem pofarmiť top lane, tak celá tá farma je v prdeli. Ale nevadí, aspoň spravíme push. Taktika pushu 6. hráča. Že odserieme casterov a necháme to tak. Idem tam. Asi by som mal začať protektiť trošku toho Quagara. Lebo bez neho sme v prdeli. To bude zlé, to sa nemá isté ďalto. OK, dobre. Našťastie je to všetko v prvom. Koľko má Vegard stakov? 284, to nie je nič moc. Šajt! Ja neviem ani čo spláčam, priatelia, takže... OK, len viem, že som práve zomrel. Ja som fakt nevidel, čo sa deje v tom teamfighte. Ale každopádne boli sme tam bez Maokaja, takže to je ten problém. Tu vidieť silu tej Lulu, že ani ju nemusíte vedieť hrať, ale skrátka stačí dať jeden štít. A je to good. Ste zase v pohode. Skúsime si kúpiť ten Spectre Scout, aby sme mali aj Healthy, aj Helldragon. Dáme pozor, aby veľmi nevybiehala vonku. 750, no tak to už by som mohol počkať. Yippee-ki-yay! Prosím, nechaj maličkému kladičkovi aspoň niečo na... Kvalit to, neser. Neser ma! No. Bude drak, tohto asi nebudú chcieť. Ale zavardiť to musíme, tak či tak. Sekundu. Aha, už sú tu všetci. Aha, som v prdeli. Ó, ten Spectre Scout sa tak hodil. Šajt. Rýchlo preč. Dík. Dajte tam vardu? Nie. Nice. A je tu zase v prdeli. Skúsim tu Lulu odtiaľ odjebať, pretože bez Lulu sú v prdeli. Ja som stratég jak prasa. Majú síce Drachen, ale to nevadí. My máme killy. Možno sa na to vyplatí. A možno sa tak dostaneme naspäť do hry, uvidíme, kto vie. Každopádne sa mi to nepáči, že ani ja, ani Kalista nemáme HPčka. Dobre, tankujem. Takže je naša. Pretože som pán. Som pán marcipán a poďme preč, priateľia, preč.
Neserte sa tam fakt. Máš 5 heltov. Ten Varus aj Azir ťa... Ježiš. Presne, preto to sa priatelia nebijemuje. A ani sa neportí z kriku, ktorý enemy má buď zavardený, alebo je 3 cm od neho. Nie, Varona nemôžeme robiť bez Kalisty. Nie v našej situácii. Nemajú? Nemajú? Oni tu fakt nič nezavardili? Keď tu boli? What? What? Ó, výborne. Toto bolo veľmi dôležité. Ó, smrt. Ale dobre, dal mi. Dal flash. To sa hodí. Pomôžte mi s feederom. 4 by sme mohli zabiť. Tak sa všetci vrátime po bardu. toto je nebezpečné. Toto je tak nebezpečné. No dobre, je to váš kol, nie môj. No ja to tam idem poriešiť. O, už je tam oný, okej. Okay. Ten je môj, hehehe. A feedera. Šajt. Odsem ty zmrtka, malá svinia. Á, teraz sa odpáli. Nie? Wow, ona to aj použila správne. Šajt. Nestíham. Ten autáta ako šiel za mnou. Pekný snipe, ale máme barona aspoň. Čo nám bude na hovno, keď tu všetci zdochneme. Preč, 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 ona... On, nechod... Ježiš, Veigar, prosím, ty si naša posledná nádej. Ešte, že Kalista si tu dole farmí. Aspoň niečo. Ja by som na neho totiž to kúpil aj... tú druhú vec. Banshee's Veil, akurát, že nič mu neskaluje z AP. Takže sa mi viacej oplatí táto nová... tento nový Abyssal Scepter, čo dáva health a väčší magic resist. A ešte to pomôže aj Veigarovi s tou mojou ultou. Dobre, 150-kové armor magic resist, to nie je zlé. 4000 healthov dokopy, to tiež nie je zlé. Kalista keby dala Ečko, mohla to vyhrať. Ale aj o tom je život. Stíham. Krása. Zase rovnaký postup. Oh, wow. Don't try and understand them. Just rope throw at random. Dúfam, že sa mi to nevypomstí. OK, mám to, výborné. I do not want my lands taken. I want them unruly and free. Aha. Uí, si ja. Ideme preč. Ale dobre, dvaja sú top lane, takže teoreticky ten bomb by sa dal pušnúť. Ale už sa mi idú všetci, to je prúser. Dáme tam vardu. Kurva, to som posral. Strašne rýchlo ma zmažu. Nie je dobre. Wow, tá feedora. Nemám damage. Úpi, pozor. Pozor, pozor, pozor. Teoreticky s tým baronom by to mohli zvládnuť. Top sa nám veľmi pekne tlačí. Keď sa pozriete na minimapu.
A ja mám vlastne v podstate full build, OK, na to som aj zabudol. Teda ešte by som sa mohol vysrať na control wardy, čo asi aj spravím. Ale to až keď si budem môcť dovoliť kúpiť rovno celý item, mám taký pocit. A chcelo by to možno niečo na... Buď to na healthy, alebo by som mohol kúpiť ten úplne zbrusu nový predmet. Ten Gargoyle. Tento Gargoyle Stone Plate. Alebo kúpime Guardian Angel. Jop, kúpime Guardian Angel, pretože ten, priatelia, nám dá aj AD, tým pádom budeme mať aj nejaký ten damage. A zároveň mi to dá nejaké tie healthy, keď skapem, čiže vlastne neskapem. A teoreticky by to mohlo pomôcť v teamfighte. Tento Dragon Claw nebol dobrý nápad, ale okej. Okay. Skvelá ulta po prijatí, gratulám. Á, ja som mu zrušil skok, ja som po piči. Ja som taký frajer, priateľia. Dúfam, že ste si to všetci všimli. Ja som zaultil do jeho skoku a zrušil som ho. Klet support, priateľia, klet support, nová meta. Všetci to hrajte. OK, tu by sme mohli niečo pušnúť. Ejo. Tankujem. Ej, to je jedno. Ešte stále tankujem. Oh, ja som to fakt utankoval. Ja som taký frajer, že zo seba normálne nemôžem. Ako to robím? Ako som taký dobrý? Fakt. Dobre. Chcem povedať, že túto popis som práve zachránil ja. Tam neporti ty, koza. Pretože som vystrašil Varusa, dúfam. Idem portiť odtiaľto. Ale takto najprv to tu zavardíme trošku. Nech vieme, kde sa pohybujú. Tak, a ideme spať, pretože si môžem kúpiť BF Sword. Takže ešte by som mohol dať aspoň jednu vardu. Ne, prečo nie? OK, bot lane sa nám pekne tlačí, top lane. Takže toto predáme. Uíha, a ideme na to. 500 damage, 150 damage, 8,4 target max healthu. Aha, versus... Aha, nie, to platí aj na hráčov. To je super. Toto sa mi páči, že skrátka robíte percentuálny damage max healthu, čiže aj keď nestaviate damage, tak s tým, ako ho levelujete, tak vám zvyšuje v podstate prirodzene damage, keď používate VTVčko. Čo je úplná parádička. Tak zruším. Ich kome! Veigarn, ty si zaslúžiš protect. Lebo vyhráš hru. Ale neser ma a neber mi minióny, lebo nebudeme kamaráti. Dobre. Da fúk. OK. Ani som nevedel, že ho robia, pretože mám skvelú map awareness a prehľad o hre. viete čo, ja to zaútim. Sice mi to pokazil tento smrad, ale neradí. Dobre, fokusujeme Lulu. Tak Lulu. Á, kurva! Ne, nechcem zomrieť, na to som ešte príliš mladý a pekný. OK, žijem. Všetko calculated, všetko tak, ako má byť, ja som to celé plánoval. Nenechajte sa zmiasť mojimi náhodnými výkrikmi. Koľko nám chýba? 20 goldov? 10? Tak to počkáme. Boom. A ideme potlačiť. No, to už bude asi aj koniec hry. Jo, to je koniec hry. GG.
A obnovil sa iný. O, oni sa ešte vzdali. Výborne. Tož, dámy a páni, toľko ku Kledovi supportovi. Trošku som to nafidil viacej než zvyknem, ale je to tým, že som to komentoval, nehral som až na 100% a fakt som sa bavil tou hrou, takže trošku som robil sračky. Ale to nevadí. Výhra je výhra, na to sa história pýtať nebude, že kto to poťahal a čo. Každopádne, Kled support. Nie je to zlé, je to celkom zábava, ale treba mať na to nervy. A treba sa v podstate prežiť to, že nerobíte damage a len tankujete damage namiesto vášho týmu. Ako som spomenul, všetko dôležité ohľadne tohto buildu a postavy nájdete v sekcii s popiskami. A dajte mi v komentároch vedieť teda, akého šampióna by ste chceli vidieť netradičného v roli supporta najbližšie. A na záver už dodám len tie dve podmienky, aby mal aspoň nejaké CC zapečené do kitu a aby to nebol bežne hraný šampión v roli supporta. Toľko, toto podporujem, prvý diel, ďakujem pekne za pozornosť a dovidenia pri ďalšom videu.